Upečte si s nami tieto vynikajúce tekvicovo-orieškové rezy plné voňavých korenín a s krémom z mascarpone. Nakrájanú, vo vode uvarenú tekvicu rozmixujeme na jemné pyré. Podľa potreby pridáme trochu vody, aby pyré malo konzistenciu podobnú jablkovému pyré. V mise vyšľaháme mäkké maslo, cukor a vanilkovú pastu do krémova. Postupne po jednom zašľaháme vajcia. Primiešame vychladnuté tekvicové pyré. V inej mise zmiešame múku, mleté lieskové oriešky, prášok do pečiva, koreniny a soľ. Suchú zmes pridáme k maslovej zmesi a všetko dobre premiešame, aby vzniklo hladké cesto. Cesto rovnomerne rozotrieme na plech vyslaný papierom na pečenie a pri 180 stupňoch Celzia pečieme asi 45 minút, kým koláč nie je zlatohnedý. Mascarpone a smotanu na šľahanie vyšľaháme do krémova. Pridáme preosiatý práškový cukor, vanilkovú pastu a všetko spolu premiešame. Krém rovnomerne rozotrieme na vychladnutý koláč. Ďalšie vynikajúce recepty nie len na skvelé koláče hľadajte na našom portáli Varecha.sk a mnohé skvelé jedlá pre vás chystáme v našom krásnom mesačníku Varecha.